Vážení priatelia, nachádzame sa v predajni hudobných nástrojov Jimmy Markey v Senici. Dnes si predstavíme cenovo dostupnú akustickú gitaru Grimshaw GDS 20 NT z podskupiny Ridgewood gitár a značky gitár. Gitarka je vhodná pre začiatočníkov alebo pre pokročilejších hráčov. Podľa mňa má veľmi fajn zvuk na tú danú cenovú kategóriu. Takisto ma veľmi príjemne prekvapili aj ladiace mechaniky, ktoré ladia veľmi presne. Gitara je vyrobená zo smreku, má bohatý tón. Čo je dobré u týchto gitár je rozhodne to, že sú vyrobené v Holandsku. To znamená, nejedná sa o žiadnu Kóreu, Čínu a podobné chuťovky. Tým pádom gitara je robená podľa západných štandardov a vydrží viac ako 2 roky. Určite. Vydrží rovný hmatník, krásny tón. Máme to odskúšané, overené. Zastavte sa, pozrite si ju. Sme tu od 9.00 do 18.00 každý pracovný deň. Verím, že si nájde svojho majiteľa. To príjemný kúsok, krásne farebné prevedenie. Možno by som doporučil použiť struny Elixir pre akustickú gitaru. Vtedy gitara ožije ešte viac. Gitara Grimshaw.